Ahojte stážisti. Vitajte pri prvej epizóde podcastu stážista.sk. Miesto, kde ti ukážeme, že stáže nemusia byť len o prepisovaní do tabuliek a nekonečnom skenovaní dokumentov. Dnes sa pozrieme na to, ako si vybrať stáž, ktorá ťa neposunie iba k automatu na kávu, ale aj k poriadnej kariére. A ak si myslíš, že na stáž stačí len vyplniť formulár a čakať na zázrak, preberieme to poriadne. Prečo sa vôbec trápiť so stážou? Vieš, prečo sú stáže dôležité? Lebo zamestnávateľia milujú frázu hľadáme juniora s minimálne 2 rokmi skúseností. A hádaj, kde tie skúsenosti získaš. Áno, správne, na stáži. Pozrieme sa na pár faktov. Ak si myslíš, že titul ti automaticky garantuje job snov, tak sa trošku mýliš. Len titul totiž nestačí. Networking nie je len pre bohatých typkov v oblekoch. Už na stáži si môžeš vybudovať kontakty, ktoré ti neskôr pomôžu k lepšej práci. A medzi nami, čo lepšie zapôsobí na pohovore? No, študoval som tam a tam, alebo počas školy som pracoval na reálnych projektoch. Odpoveď je asi jasná. Platená versus neplatená stáž. Kedy sa oplatí ktorá? OK, poďme si povedať pravdu. Všetci by sme chceli platenú stáž. Ideálne takú, kde nám platia aj za pauzy na kávu. Ale realitou je, že nie každá neplatená stáž je zlá a nie každá platená je dobrá. Ak je stáž neplatená, ale ponúka ti brutálne skúsenosti, mentoring alebo prácu na reálnych projektoch, oplatí sa ju zvážiť. Ak je platená, ale jediná úloha v popise práce je dohliadať na poriadok v kancelárii, asi to nebude to pravé. Poznám človeka, ktorý išiel na neplatenú stáž do startupu, kde robil marketing. Po 3 mesiacoch ho tam zamestnali. No a dnes tam vedie celý tím. No a poznám aj takého, ktorý išiel na platenú stáž a celý deň prepisoval dáta do Excelu. Asi vieš, kto z nich dopadol lepšie. Ako rozpoznať kvalitnú stáž? Nie každá stáž je jackpot. Niektoré sú fajn a iné sú také, kde jediný skill, ktorý si odnesieš, je rýchlosť kopírovania dokumentov. Ak v popise práce vidíš administratívna podpora tímu, vždy si over, čo to skutočne znamená a čo vlastne budeš robiť. Inak to je celkom red flag. Ak ponúkajú mentoring, školenia a budeš môcť byť súčasťou projektov, je to win-win. Ak na pohovore dostaneš odpovede na všetky otázky a firma je transparentná, tak super. To je úplný green flag. Kde hľadať dobré stáže? Hľadať stáž nie je ako hľadať dobrý burger. Google recenzie nie vždy stačia. Ale mám pre teba pár tipov. Skús stážista.sk, samozrejme. LinkedIn a určite ti môže pomôcť aj tvoj univerzitný portál alebo kariérne centrum. No a taktiež sa neboj sledovať firmy, ktoré ťa zaujímajú. Ako sa odlíšiť a zvýšiť šance na prijatie? Stáž je jedna vec, ale dostať sa na ňu je druhá. Tu je pár trikov, ako sa nestratiť medzi ostatnými uchádzačmi. Neodovzdávaj životopis, ktorý vyzerá ako z roku 2005. Zapoj kreativitu, podieľ sa o svoje reálne skúsenosti a aj školské projekty sa určite počítajú. Motivačný list môžeš tiež posunúť na vyššiu úroveň. Vyhni sa klišé vetám ako vždy som snívala o práci vo vašej firme a tak ďalej. Vylepši si LinkedIn. Ak ho nemáš, je čas si ho založiť. Zamestnávateľia naň častokrát kladú väčší dôraz, než by si čakal. Tak a je to. Teraz už vieš, ako sa nenechať oklamať zlou stážou a ako si nájsť takú, ktorá ti fakt niečo dá. Ak sa ti nechce tráviť hodiny preklikávaním nudných ponúk, otvor si stážista.sk. Nájdeš tam preverené stáže, či rady a tipy, ako si vybudovať kariéru už počas školy. Žiadne fejkové ponuky, len kvalitné príležitosti pre študentov. Takže, ak chceš svoju budúcnosť posunúť na ďalší level, určite mrkni na náš portál. Ak ti táto epizóda pomohla, daj nám follow na sociálnych sieťach. Zdieľaj to s kamošmi a počujeme sa na budúce.
No a pamätaj, stáž nie je len o tom, čo sa naučíš, ale aj o tom, koho pritom spoznáš.